Ahoj, Patrik Gondo. Dnes vám predstavím pozemok v Nacínej vsi, ktorý je určený na výstavbu rodinného domu. Náš pozemok, ktorý môže byť váš, má výmeru 1432 m2 a je obdarovaný dvoma prístupovými cestami. Z hlavnej cesty a potom spokojnej uličky. Na pozemku sa nachádza starý rodinný dom a inžinierské siete ako voda, elektrika, plyn a vlastná studňa. Od Michaloviec sme vzdialení 5 minút cesty autom, Strazké máme za 7 minút a Humenné cca 15 minút cesty autom. Ak máte o pozemok záujem, tak mi napíšte alebo zavolajte. Majte sa fajn.